Mňa to tak trošku potešilo škodoradostne toto, že nevedia teda ani Poliaci na ministerstvách celkom, čo sa kde deje, že nie sú v obraze. Lebo my toto máme najmä v súvislosti s eurofondami u nás, že sú, dostanú obce, mesta, dediny a my ich nevieme míňať. To je hrozné, že zrazu príde nejaký okamih a furt sa dozvieme, že Ježiš Maria, nestihli minúť na niečo. Viete, čo, to sú dva problémy, ktoré sa bijú. Lebo môže sa míňať alebo ukradnúť. A to druhé ide lepšie. To je, tak potom chápem, potom, ale keď už je zle, tak míňajú. Akože musia, alebo už do septembra máme, alebo ja neviem ako. V Lani úžasný nápad mali zase na nejakom ministerstve, lebo do nejakej východoslovenskej obce malej umiestnili verejné WC, nové, nejaké také špeciálne budky, ktoré mali aj špeciálne otváranie, najmä pre neprispôsobivých spoluobčanov a tak ďalej, ktorí si to pol roka nevedeli otvoriť vôbec, lebo to bol nejaký sofistikovaný systém. Ako, a keď si to otvorili, tak to teda aspoň dokonale vyčistili. Niekde na strednom Slovensku, neviem identifikovať, v raj za tie európske fondy postavili maják. Maják ste si postavili v Bratislave pred parlamentom. Ale to bolo už, ja som raz o tom aj hovorila, lebo v Tatrách vysokých išli postaviť rozhľadňu. Už stojí dokonca. Tak ja som vtedy navrhovala, že to je veľmi rozumné a ja ako lokalpatriot by som si želala, aby na dne Oravskej priehrady vybudovali bazén. A začali už? Robia niečo? Pôjdem sa tam pozrieť.